Ďakujem pekne. Ja som pôvodne myslel, že vystúpim v rôznom, ale keďže z časti moje vystúpenie sa týka práve tejto témy, tak som zvážil, že predsedajúci si aj tak môžem udeliť slovo podľa rokovacieho poriadku a že je teraz vhodná chvíľa na to, aby som vystúpil s niektorými vecami, a to nie len v súvislosti s Menertermom, ale aj s niektorými inými záležitosťami, ktoré tu ožívajú ako jediná téma verejnosti. Takže vážené mestské zastupiteľstvo, aj cenní hostia, ktorí ste sem prišli, aj tí, ktorí to budete sledovať z online záznamu, možno so mnou budete súhlasiť, že oni majú nastolované témy sociálnych sietí. Ľahko môžeme nadobudnúť pocit, že v našom meste sa nič pozitívne nedeje. Ako by sa už zabudlo na naplnenie túžob a očakávanie verejnosti, ako by sme zabudli na ocenenie práce zamestnancov, ktorí denne poskytujú služby obyvateľom, ako by už vôbec nešlo o to, čo sa podarí, ale len o zneisťovanie, malé alebo väčšie zlomyselnosti, cielené zmenšovanie úspechov a napúkovanie neúspechov, a mnohí so mnou budú súhlasiť, že aj prekrúcanie faktov a predkladanie polopravd, ale aj čistých klamstiev do verejného priestoru. Ako by sme už zabudli, že za posledné roky sa nám spoločne podarilo naozaj mnoho. Samospráva rieši 80% životných situácií občanov. Denne vydávame množstvo rozhodnutí, riešime administratívne úkony, ako overovanie podpisov, stavebné konania, bytové otázky, vydávame povolenia, zabezpečujeme komunálne služby, staráme sa o bezpečnosť, vzdelanie či kultúru. Staráme sa o sociálne slabších, spravujeme domovy dôchodcov, ale podporujeme aj podnikateľov v našom meste a za tým všetkým sú ľudia a ich práca, ktorú sa úprimne snažíme robiť v prospech občanov. Ako by sme zabudli, že sa nám podarilo zvrátiť neušetřený stav budovania domova dôchodcov a dokončiť ho. Zásadne zmodernizovať kultúrne domy, budovu mestského úradu, predstaničný priestor. Vytvoriť krásny park v medzihrádzom priestore, vymeniť osvetlenie v meste, či vybudovať cyklotrasu do Dusla. Milióny eur boli a sú investované do modernizácie a zlepšovania podmienok našich škôl. Kúpili sme byty pre naše mladé rodiny, budujeme v meste krásne chodníky s cyklotrasou, ktoré už o pár mesiacov budú slúžiť naplno našim občanom. Máme desiatky krásnych detských ihrísk a športových plôch. Je za nami obrovské množstvo práce, žiadostí a rokovaní, ale aj nátlakových akcií spolu s občanmi, aby sme sa dočkali výstavby obchvatu mesta alebo funkčnej polikliniky. Celkom nedávno sme znovu získali detskú pohotovosť pre mladé rodiny s deťmi z celého regiónu, nielen z nášho mesta. Pred niekoľkými dňami sme uspeli s našou žiadosťou o financie na vybudovanie zariadenia pre ľudí s mentálnymi poruchami, aby klienti zariadenia KORY, ale aj ďalší, ktorí to budú potrebovať, mali budúcnosť v našom meste. Nedokázal by som ani vymenovať všetky úspešné menšie projekty. Toto všetko naozaj nemá hodnotu. Samozrejme, že sa boríme aj s problémami, ale chyby nerobí len ten, kto nerobí nič. Za rozvoj mesta sme boli viackrát ocenení v rámci Slovenska, ale na sociálnych sieťach v meste kráľujú iné témy. Udalosti posledných dní mi nedajú, aby som nereagoval na štvavé kampane posledných mesiacov, produkované jednotlivcami alebo skupinami proti samospráve mesta Šala. Ako téma prvá, poplatky za komunálny odpad. Súťaž na zber a likvidáciu odpadu v rokoch 2019 až 2024 generovala cenu tzv. Smetného až na sumu 40 eur ročne na obyvateľa. Po tomto zvýšení v roku 2022 sme si prečítali o najdrahších smetiach v okolí. Pán Plenta svojimi účelovými štatistikami bičoval vážne do maxima. So svojím burcovaním ale prestal. Keď v roku 2024 sme vďaka v roku 2019 vysúťaženej cene mali cenu pre obyvateľa stále 40 eur, pričom všetky okolité mestá mali viac. Ak sa dobre pamätám, Galanta 62. To, že platia Šalania o 22 eur menej,
ročne nestálo ani za zmienku na sociálnych sieťach. Možno nebol čas. Bolo treba bičovať vážne pokutou za byty, ktorú sme dostali na základe udávania miestneho aktivistu. O jej absurdnosti svedčí aj to, že dve rôzne vlády zákonom schválili odpustenie pokút pre 41 miest a obcí, pretože bolo jasné, že sme ich nikdy nemali dostať. Ale späť k odpadom. V lani prebehla nová súťaž. Cena nás zaskočila, ale vedeli sme už z iných miest, že aké približne sú ceny. Zásadne ich ovplyvnila inflácia, ktorá v rokoch 2022 a 2023 prekročila 10%, enormný nárast miest, nárast ceny pohonných môd a veľmi výrazne aj environmentálne poplatky. Prvé kolo súťaže na dodávateľa zberu a likvidácie komunálneho odpadu sme zrušili. Upravili sme podmienky, najmä čo sa týka inflácie, a v druhom kole sme získali cenu nižšiu o viac ako 600 000 eur. Predpokladaná hodnota zákazky bola, teda PHZ, ktorú zostavujú naši zamestnanci, bola 7,5 milióna eur a vysúťažená cena bola 8 900 000 eur. Klamete teda, pán Plemta, keď tvrdíte, že platíme o 50% viac, než predpokladali úradníci. Okrem toho, cena sa odvíja od množstva vyprodukovaného odpadu a nie je fixná. Cenu, ktorú sme vysúťažili, porovnám s cenou iných miest, napríklad Hlohovca. Hlohovec ročne platí za odpad 1 750 000 eur. My máme o 700 obyvateľov viac, platíme ročne 1 788 000 eur. Lenže Hlohovec túto cenu už platí 2 roky. Alebo Prievidza, ktorú ospevujete. Ročne platí 3 754 000 eur. Má 42 000 obyvateľov. Ak my máme o niečo menej ako polovicu, tak polovica ich ročného poplatku je 1 872 000 eur. My máme 1 788 000. Je to veľmi, veľmi porovnateľné. Oni, ale podľa pána Plentu, majú takú cenu, lebo súťažili transparentne. My nie. Popri tom, rovnako ako v Prievidzi, tak aj v Šali sa konkrétne platby odvíjajú od množstva odpadu, ktorý občania vyprodukujú. Alebo Galanta. Mala poplatok 62 eur a znížila na 56. Ak si uvedomíme, že Šalania separujú o 10% viac ako v Galante, čo je potvrdené v tabulkách na stránkach miest, tak nám vychádza, že možno dotujú vlastné technické služby, ktoré zberajú smeti. Pretože im kúpili 2 auta z mestských peňazí. V poriadku, akým to rozpočet umožňuje, vedie je to problém mesta Galanta a nie náš. Ale z peňazí obyvateľov to ide tak, či tak. V komisii na výber dodávateľa bol členom aj pán magister Číbrik, ktorý zápisnicu o určení víťaza súťaže podpísal, ale pri hlasovaní či vezme zastupiteľstvo zmluvu s dodávateľom na vedomie, bol proti. No toto si vyžaduje samostatnú analýzu, podľa mňa. Nikto z nás nemôže mať radosť z toho, že životné náklady obyvateľov mesta stúpajú, ale každý si môže byť istý tým, že tým odborníkov z mesta robí všetko preto, aby boli platby efektívne a spravodlivé. V cene 70 eur ročne dostane občan nášho mesta nielen zber a likvidáciu komunálneho odpadu, ale aj zber kuchynského odpadu, zber zeleného odpadu od rodinných domov, zber veľkorozmenného odpadu, prevádzku zberových dvorov, aj zber odpadu z malých smetných nádob. Pozreli sme si aj dáta pri množstevnom zbere v mestách, aj pri paušálnom poplatku. Množstevný zber je tu v kurze. Hovorí sa o ňom ako o zázraku. Takmer v žiadnom meste nie sú všetky služby, ktoré poskytuje mesto Šala, súčasťou poplatku, ktoré platí občan. Pri množstevnom zbere, napríklad v Šuranoch, vám za 72 eur ročne vyvezú kuka nádobu od domu 1-krát mesačne. My vyvážame 4-krát mesačne. Ak by ste to tam chceli každý týždeň ako u nás, tak zaplatíte 288 eur za rok a nemáte v tom kuchynský odpad, zber bioodpadu zo záhrady, ktorý si zaplatíte samostatne, a mesto zvlášť platí aj malé smetné nádoby. Ak chceme urobiť porovnanie s inými, tak ho urobme poctivo a nie ľúbivo.
analýza, ktorú ste vyprodukovali, pán Plenta, je jednoducho účelová, zavádzajúca. A nie je to poprvýkrát. Téma druhá. Kúpa časti podniku Menerterm. Ku kúpe ako takej chcem uviesť, že o zámere, že by mesto mohlo spojiť tepelné sústavy, som po množstve stretnutí s konateľmi Metšala a zástupcami spoločnosti Menerterm informoval už v júni 2024. V septembri po zasadnutí dozornej rady informoval jej predseda Mestské zastupiteľstvo, že je takáto možnosť, že spracúvajú finančný plán s analýzou cashflow, znalecký posudok a indikatívne ponuky bank. Taktiež informoval o cene, ktorá bola výsledkom množstva rokovaní. Do decembra zasadala dozorná rada ešte niekoľkokrát. V decembri na základe predložených materiálov, s ktorými sa konatelia dozorná rada a ja ako valné zhromaždenie oboznámili, predložil predseda dozornej rady Mestskému zastupiteľstvu uznesenie, ktorý Mestské zastupiteľstvo odporúča primátorovi vydať súhlas k tomu, že Metšala si vezme úver na kúpu časti podniku. Hlasovanie v zastupiteľstve bolo 17 poslancov za, 4 proti. Aby bolo úplne jasné, predmetom kúpy za 4,5 milióna eur sú kotolňa Pázmáňa, prenosové potrubné sústavy s príslušenstvom aj pozemky pod predávanými nehnuteľnosťami, zrekonštruovaná administratívna budova pri kotolni na ulici Pázmáňa, zariadenie na výrobu, prenos a monitoring tepla na všetkých 3 okruhoch, teda Kukučínova, Pázmáňa a Sládkovičov, technické vybavenie pre údržbu kotolní, manipulačná technika, súbor náhradných dielov potrebných pre prvotnú údržbu kotolní, súhlas so zriadením vecného bremena na pozemkoch Menertermu pre účely dodávky tepla a na okruhoch Kukučínova, ako aj prevod všetkých jestvujúcich vecných bremien potrebných pre kontinuálnu výrobu a rozvod tepla na všetkých 3 okruhoch. Know-how spoločnosti Menerterm vo výrobe tepla na predmetných okruhoch, presun personálneho zabezpečenia výroby tepla zamestnancami Menertermu na Metšala, odovzdanie kompletných dodávateľských aj odberateľských vzťahov týkajúcich sa výroby a rozvodu tepla pre všetky okruhy, ale za dôležité považujeme aj prevod využívania vymedzeného územia, to znamená odstúpenie práva výroby a predaja tepla na okruhoch Kukučínova, Pázmáňa a Sládkovičov. Za moje pôsobenie ako primátora som v decembri asi po prvýkrát videl na zastupiteľstve ako verejnosť pána inžiniera Vinceho a jeho spoločníka inžiniera Slováčika. Bol som prekvapený, pretože mesto za minulé roky preinvestovalo desiatky miliónov eur a nikdy sa o to títo páni nezaujímali. Až teraz, niekoľko dní po zasadnutí zastupiteľstva, v decembri teda, ma pán inžinier Vince oslovil s tým, aby sme sa stretli. Stretnutie trvalo asi hodinu a dozvedel som sa, že inžinier Vince ako občan nesúhlasí s tým, aby MET kúpilo časť podniku Menerterm, lebo on nemá dostatok informácií. Časť informácií, ktoré požadoval, som mu nevedel poskytnúť, pretože sú obchodným tajomstvom a nie len spoločnosti MET SRO, ale aj spoločnosti Menerterm. Hovoríme o strategickej infraštruktúre, ktorou dodávka tepla pre obyvateľov bez pochyby je, a taktiež o obchodných plánoch a zámeroch spoločnosti. Nakoniec sme sa rozišli s tým, že on mi radí, aby som podpis zmluvy akýmkoľvek spôsobom zastavil a ja som mu povedal, že mám platné uznesenie záväzné od Mestského zastupiteľstva, ktoré tak ako všetky ostatné za 10 rokov aj vykonám. Inak z tohto rozhovoru pochádza informácia, ktorú som to pred chvíľou vypočul, ale tiež tak na poli povedaná. Že ja si nemyslím, že mesto má podnikať, ale k tomuto som povedal ešte zvyšok tejto vety, že môže podnikať jedine v teple, ktoré je regulované Úradom pre reguláciu sieťových odvetví. Ale áno. A ja som naozaj proti podnikaniu mesta ako takému. Toto je regulovaná oblasť, v ktorej mesto má pôsobiť. Ale zrazu sa situácia zmenila. Najprv právny zástupca inžiniera Vinceho požiadal o poskytnutie všetkých informácií podľa zákona 211 od mesta, potom od METky.
Informácie, ktoré sme mohli poskytnúť, sme poskytli. Tie, ktoré podliehajú utajeniu, alebo sme ich nemali, sme poskytnúť nemohli. Tak nasledovalo najskôr video na Facebooku Tým kraj Nitra a Šala tvoje mesto. Video plné lží a osočovania. Potom dramatické vystúpenie inžiniera Vinceho v zastupiteľstve, ktoré sa inak ako s nôžkou klamstier a vyhrážok ani nedá nazvať. Poprvé, mesto Šala si neberie úver. Ten si berie MET SRO, ktorá je síce založená mestom, ale podniká podľa obchodného zákonníka, ako každá iná spoločnosť s ručením obmedzeným a za svoje záväzky je sama ručí. Po druhé, mesto nie je ani ručiteľom za tento úver. Neviem, kde občan sa nachádza v sanovaní tohto obchodu. Pri kúpe nebol porušený žiadny zákon. Za ďalšie, klamstvo o cene kupovaného podniku ani neviem, ako mám komentovať. Ak autor používa ako relevantné údaje z Finstatu, a to ešte z roku 2023, vážený pán inžinier Vince, Sinclair Energy k dnešnému dňu má na Finstate uvedený dlh voči štátu 40 000 eur, to len medzi nami. Nikto z tých, ktorí tu pravidelne sledujú Finstat, nepovažoval toto za podstatnú informáciu. A možno len v tomto prípade. Po piate, znalecký posudok, ktorý ocenil len kupovaný hmotný majetok na cenu viac ako 4,5 milióna eur, vraj bol prispôsobený dohodnutej cene. Ak má pán inžinier Vince dostatok odvahy toto vysloviť vo svojom videu, tak nech nájde odvahu aj podať trestné oznámenie o konaní znaleckej organizácie. Tak nasledovali ďalšie videá, ktoré podľa mnohých sú skôr predčasnou kampaňou, ako prinášaním tak dramaticky zdôrazňovanej pravdy. Keď už sa spoločnosť Menert nemohla nečinne pozerať tomuto bohapustému klamaniu verejnosti, tak zdvorilo požiadala poslancov mesta, prednostku Mestského úradu, hlavnú kontrolórku a zástupcov spoločnosti MET o stretnutie, kde verím, že všetci pochopili, aké sú fakty. Poslanci Mestského zastupiteľstva zastupujú občanov a verím, že chcú pre občanov prosperujúc samosprávu. Toto stretnutie som nezvolal ja, pán inžinier. Že nie sú ovcami, ako ich často častujú diskutéri od klávesnice. Sú to ľudia, ktorí žijú v našom meste a stretávame ich. Myslíte si naozaj, že by sa vám vedeli pozrieť do očí, ak by snovali proti vám podvod? Naozaj je niekto presvedčený o tom, že konatelia a zamestnanci MET SRO, konatelia a zamestnanci Menertermu, znalci, ktorí vyhotovili znalecký posudok, odborník na finančný plán, dozorná rada spoločnosti MET, poslanci Mestského zastupiteľstva a 4 analytické oddelenia 4 bank, ktoré dali ponuky na financovanie tohto obchodu, sú nesvojprávni idioti a osvietencom je pán inžinier Vince. Pán inžinier Vince vo svojom vystúpení alebo vo videách sa prezentuje ako odborník na všetky tieto témy. Ale veď si spomeňme na jeho pôsobenie spoločnosti Sigmatech, ktorá podľa mnohých skončila rozrabovaná a s dlhmi napríklad aj voči mestu Šala. Na podvedených akcionárov akciovej spoločnosti Orlík, alebo na Petrochemu Dubová, alebo na české firmy, v ktorých pôsobil. Naozaj si myslí, že Šalanom vymazali pamäť? Dramatická výzva pre kohokoľvek, aby rozhodoval morálne a charakterne z jeho úst, znie ako očenáš z úst diabla. Tvrdí, že on osobne nemá záujem o spoločnosť MET. Tak kto on nemá záujem? Kto chce, aby sa jej nedarilo? Zaujali ma v poslednej dobe články o ambíciách teplárenského holdingu MHTH, ktorý v poslednej dobe postupne preberá menšie teplárne a buduje štátne teplárenské impérium. Prevzali, podotýkam, nekúpili, ale prevzali v poslednej dobe tepláreň Humenom, ktorú im po novele zákona prisúdilo URSO, a prevzali aj Ilavu. Neviem, či tieto veci súvisia, aj keď máme nejaké signály. Ja verím, že spojenie tepelných sústav prinesie úžitok občanom mesta aj samospráve. Už teraz je jasné, že budeme mať firmu s dvojnásobným majetkom ako doteraz. Že nemusí dôjsť k tak významnému
nárazovému zvýšeniu ceny tepla u odberateľov sieti v Enertermu, ako by tomu bolo pri kúpe nového kotla. Že spoločnosť MET splní podmienky vysokoučinného CZT, teda centrálneho zásobovania teplom, a nebude musieť investovať do ďalších obnoviteľných zdrojov tepla. Že mesto nestratí kontrolu nad zásobovaním domácností teplom ani kontrolu nad cenou tepla. Okamžite zmizne jedna kotolňa, ktorá spaľuje slamu, čo negatívne pociťujú občania v okolí, a v dohľadnej dobe sa zruší aj kotolňa na Štiepku na ulici Pázmáňa. MET získal rozvojový potenciál v Sládkovičove a možnosť bohatšie využívať geotermálny vrt. Každý projekt má svoje slabšie stránky, ale v tomto prípade pozitíva zásadne prevyšujú negatíva. Téma tretia. Plat primátora. Primátor poberá plat v zmysle zákona a tento mu môže mestské zastupiteľstvo zvýšiť o 60%. Ja mám rozhodnutím mestského zastupiteľstva plat zvýšený o 50%. Som primátorom 10 rokov. Primátor je jediným štatutárom mesta. Zodpovedám za chod mesta. Myslí sa tým zodpovednosť za fungovanie mestského úradu, mestskej polície, kultúry, 3 samostatných organizácií, OSS, domovú dôchodcov a knižnice, 16 právnických osôb, škôl a materských škôl CVČ a ZUŠ a jednej SRO, v ktorej primátor vykonáva pôsobnosť valného zhromaždenia. Zodpovedám za rozpočet vo výške viac ako 30 miliónov eur a majetok v hodnote okolo 75 miliónov eur a k tomu šafáreniu s majetkom, čo je mimochodom dvojnásobok hodnoty majetku ako v čase môjho nástupu. Zodpovedám za pracovné podmienky a náležitosti asi 150 zamestnancov a všetkých štatutárov ostatných mestských organizácií. Každý deň bez problémov vybavujem ľudí, ktorí potrebujú moju pomoc, alebo si len myslia, že im môžem pomôcť. Často nemôžem tráviť so svojou rodinou ani sobotu, ani nedeľu. Z vlastných peňazí podporujem rôzne dobrovoľnícke organizácie a aktivity a v poslednom čase sa snažím z vlastných peňazí sanovať aspoň tie veci v meste, ktoré pokladám za dôležité a mesto na ne prosto nemá peniaze. Počas covidu sme jedine my ako zamestnanci mesta prijali zníženie platov o 10%. Ja som na osobitný účet mesta vkladal každý mesiac 10% mojej čistej mzdy. V súčasnosti ako primátor zarobím 4414 eur. V čistom. Nečudujem sa, že sa to zdá veľa, napríklad poslancovi Čiblíkovi, ktorý podľa zverejnených majetkových priznaní zarobil v roku 2022 v čistom 526 eur a v roku 2023 784 eur. Tie majetkové priznania sú na internete verejné, teda o niečo viac, ako bola minimálna mzda, a tomuto asi verí len on sám. Nikto iný v meste nemusí znášať tak trochu ponižujúcu diskusiu na sociálnych sieťach o svojom plate, okrem primátora mesta. Rešpektujem to, ale prečo sa niekto snaží klamať ešte aj v tejto veci? Vy, pán Plenta, robíte malé zlomyselnosti, porovnávanie mojej hrubej mzdy s čistou mzdou iného primátora. Neustále podsúvate, že mám výnimočne vysoký plat. Možno preto, že nie som primátorom za tým kraj Nitra. Inak si neviem predstaviť, že napríklad pani primátorka Stopolčan má rovnaké zvýšenie platu odsúhlasené zastupiteľstvom, čo reprezentuje zhruba o 1000 eur viac, ako mám ja, pretože je to väčšie mesto, ale s rovnakým navýšením, ale tamto týmu kraj Nitra nejako neprekáža. Primátor Galanty je v prvom volebnom období, má plat zvýšený zastupiteľstvom o 40%. Zastupiteľstvo ani verejnosti to neprekáža. Starostovia obcí mávajú bežne zvýšený plat o 50%. Ale problém je môj plat. Ani si to nemyslím. Myslím, že táto téma je len vami zneužívaná na bičovanie vášni na sociálnych sieťach. A darí sa vám. Pod vašim účelovým článkom o cene odpadu sa komenty týkali okrem iného kúpy časti podniku Enerter a môjho platu prezentovaného ako 120 000, až sa našiel niekto, kto na základe vašich výmyslov vezme spravodlivosť do svojich rúk a veľmi vulgárne mi odporúčil, aby som zdochol a že za 30 000 eur ma zabije u mňa doma.
Skvelý výsledok, pán Plenta. Už nestačí nenávisť, treba pokročiť ďalej. Som presvedčený, že ak budete takto pokračovať, nájde sa niekto, kto skutok dokoná. Pretože ja nie som človek. Som len prekážka vo vašich ambíciách. Mrzí ma, že ani administrátor stránky nepodal neodkladné oznámenie o spáchaní trestného činu. Urobili to iní, ale chcem sa poďakovať tým, ktorým takéto vyjadrovanie prekáža. Mojim priateľom, ktorí sa ozvali, ale aj tebe, Peter Andrášik, ktorý si takéto konanie spolu aj s ďalšími odsúdil. Ja som sa narodil tu v Šali, žijem tu vo Väčšie so svojou rodinou a som si istý, že raz tu aj môj život skončí. Slúžim tomuto mestu a jeho obyvateľom od roku 1991. Vo voľbách ma s dôverou zvolili, aby som pre nich pracoval aj v tomto volebnom období a nevzdám sa ani po týchto výhrážkach. Ďakujem za pozornosť.